Dobrý večer všetkým prítomným. Za nami predposledný zápas základnej časti. Poprosím o hodnotenie zápasu trénera hostí Mikuláša Radvániho. Z našej strany dobrý vstup do zápasu. Si myslím, že zaslúžene sme išli do vedenia. Dali sme gól na 1-0. Potom moji hráči, neviem prečo, prestali hrať. Odozdávali sme ľahké lopty. Napriek tomu si myslím, že tam Gambajer mohol zvýšiť na 2-0. Vedeli sme, že domáci po derby v zápase s Košicami budú nervózni, tak aj bolo. A to sme chceli využiť. Prvý polčas možno na 50% sa nám to aj podarilo. Druhý polčas zase dobrý vstup do zápasu, si myslím, že tam mali sme Kričík tam mal 100% šancu, dneska Gambajer mohol dať hat-trick, tam čisté šanci, čo mal ľavou nohou prestreliť bránu a mali sme dať na 2-0 a ukončiť ten zápas. Nestalo sa, dostali sme gól a všeobecne už dosť dlho robím trénera, ale druhý polčas niektoré veci tam boli moc okaté. Nechcem o tom hovoriť, lebo by som dostal pokutu. Ale niektoré veci tam boli také okaté, že dávno som niečo také nevidel. V 95. minúte tam faul na Johnsona. Teraz sme na to pozerali, tak to bola čistá červená karta. Som zvedavý, ako si to vyhodnotia. A ešte raz hovorím pred druhým gólom tiež rozhodca, že faul na Šmejla nevidel. Tak neviem. A ešte raz hovorím, to je jeden z najskúsenejších rozhodcov. Podľa priebehu samozrejme vedeli sme domáci, že vytvoria tlak, že môžeme dostať gól. Podľa priebehu, čo som videl, sme spokojní s bodom, ale určite sme mali získať dneska 3 body. Ďakujem. Slovo pre trénera domácich Vladimíra Cifraniča. Dobrý večer. Prvý polčas nervózny z našej strany. Je vidieť, že hráči nehrajú voľnene. Trošku taká psychická deka na nás padla. Uvedomali sme si dôležitosť dnešného zápasu. Hrali sme s bezprostredným v tabulke s bezprostredným súperom, ktorý má kvalitu. Hral veľmi dobre s Dunajskou Stredou. Takže vedeli sme, že nič ľahké nás nečaká. Samozrejme, ani terén tomu nepridal, ale súhlasím s Mikým, že prvý polčas boli hostia lepší. Druhý polčas sme si vytvorili nejaký tlak. Samozrejme, tým, že nám chýba uvoľnenosť, nám chýba aj taká ľahkosť, hlavne vo finálnej fáze, aby sme niektoré šance dotiahli do úspešného konca. Samozrejme, chceli sme 3 body, ale na ten priebeh a tie šance, ktoré boli, tak aj napriek tomu, že VAR neuznal gól, tak musíme zobrať aj bod. Priestor pre vaše otázky. Tak myslím si, že na to, že som nami trénoval včera prvýkrát, išli sme do rizika s ním, pretože potrebovali sme možno trošku aj prekvapiť supera, nepoznaný hráč, nový hráč. Myslím si, že odviedol kus dobrej roboty, viazal na seba stoperov, je silný chrbtom k bráne, je vysoký, veľký, silný, je to taký boxový hráč. Škoda, že potom z tej šance, ktorú mal, netrafil bránu, ale na prvýkrát si myslím, že je veľmi slušný výkon z jeho strany. Tak samozrejme nie je ľahké, keď sa dostanete pod taký tlak, jak sme sa my dostali tými svojimi výsledkami, hrať svoju hru, hrať uvoľnenie. Samozrejme stojí oproti vám super, ktorý tiež není v ľahkej situácii, takisto Komárno a je skúsené mužstvo, ktoré má skúsených hráčov. Nabádali sme hráčov k tomu, aby proste neboli premotivovaní, aby hrali uvoľnene, aby sa nám nestalo napríklad to, čo sa nám stalo v derby s Košicami, že proste jednoducho v 7. minúte sa uzavre zápas tým, že sa necháme vylúčiť, ale sme si vedomi toho, že nehráme tak dobre, jak sme hrali na jeseň. Zatiaľ určite nie a musíme aj postupnými krokmi, možno aj nejakým škaredým víťazstvom a proste jednoducho ubojovať tie výsledky a tak sa bude hrať v dolnej šeske jednoducho. Žiadne.
Žiadna výhoda, Podbrezová veľká forma, doma silné mužstvo, systémov výborné. Budeme sa musieť dobre nachystať a zase odbojovať, odmakať ten zápas. Uvidíme, či sa nám tam podarí niečo získať. Samozrejme, nepôjdeme tam v porazeneckej nálade. Podbrezová má 6 uhratú. Uvidíme, my potrebujeme zbierať body aj vonku, takže ja verím, že niečo by sme mohli odtiaľ doniesť. Ďakujem ešte na vás, pán Radvani. Ja mám jednu otázku. Správy ohľadom toho vášho štadióna, ktorý už mal byť niekoľkokrát otvorený, aj dostávaný a všetko možné. Potom tam bolo možno taká hrozba, že čo ďalej s Komárnom v ďalšej sezóne, pokiaľ sa to nepodarí naplniť. Myslíte si, že to niekde v hlavách hráčov rezonuje táto správa? Možno aj to je také nejaké, to, čo momentálne brzdí tým? Tak určite to nie je jednoduché, keď už vieme, že tretí rok hrajeme mimo Komárna a hráči vidia, že sa to tam robí a každý pôrok počúvame nejaký iný termín. Ja dúfam, že už fakt, však už to musia teraz dostávať, lebo ináč by sme nemohli zostať v lige. Ja som tam bol asi 4 dní dozadu a veľký pokrok som videl oproti tomu, čo som videl v novembri, takže je to veľmi dobré a ja veľmi pevne verím, že tí, ktorí sú za to zodpovední, to čím skôr ukončia. A zabudol som ešte jednu vetu povedať, že konečne som zažil tú pravú futbalovú atmosféru a preto som sa tešil do Prešova. Vždy sa mi to hralo dobre, lebo to je futbalové mesto, kde chodí veľa divákov. Sice dneska nebolo 6 000, ale aj tak to bolo futbalové prostredie výborné a Prešov preto musí zostať. Prešov Prahem samozrejme my zostali v lige, samozrejme nie je na náš úkor, ale dúfam, že keď aj náš štadión bude hotový, aj do Komána budú chodiť ľudia v takom počte ako tu a tam bude tiež futbalová atmosféra, lebo určite sa lepšie hraje pred takou kulisou, ako čo my máme v Zlatých Moravciach, že tam príde 250 divákov. Ak nie sú otázky, tak ďakujem. Ja sa ešte opýtam pána trénera domácich. Domácimi fanúšikmi, mali ste informáciu, že v 9. minúte prídu naraz, že to vtedy absolútne ani... Nie, nemali sme žiadnu informáciu, ale samozrejme majú na to právo. My nehráme tak dobre, ako by sme mali a jednoducho je to ich možno taký prejav nesúhlasu, takže čo k tomu dodať, musíme sa zlepšiť, aby sme ich mali na každom zápase. Ja by som predsa pán ešte to uzavrel s vami. V kuloároch sa povráva, že Sean Harrison, že z neho už nič najmä, alebo je to pravdivé? Jak z neho nič? Pre sa mu obnovilo zranenie, že taká informácia prebola, tak či je to pravdivé, alebo nie? Obnovilo? A nemal žiadne zranenie, keď prišiel. Čo zaznelo, že vraj, že... Zranil sa v tréningu, uvidíme, aký bude priebeh liečby. Samozrejme je to problém, keď príde hráč tak menej nachystaný, ako by mal, aj keď dostal priestor na to, aby niektoré veci trénoval individuálne, trénoval s mužstvom, trénoval s kondičným trénerom, potom sa zapojil do tréningu. Bohužiaľ, zlá skúsenosť, takže uvidíme. Ešte nejaké otázky? Ak nie, tak dúfam, že pekný bronzový večer všetkým teda.